Čaute ľudia znova. Dneska si ukážeme zase ďalšie video, ktoré je podľa ľudí vraj Poppy Playtime Chapter 4, ale to je ultra fake. Takže si to skúsme, lebo to je fakt úplne smiešné. Môžeme začať. Tak, už sme sa tu teleportli. Poďme to vyskúšať, kamoši. Nice. Kamo, tu trieska je taká chujovina. Toto prejdeme. Čakajte, dám na start. Poďme ďalej. Sa trošku buglo. Toto je fakt fake, ty koky. Akože real, no. Výborné. No dobre toto spravili. Na fake je to dobre, počkaj, posunieme túto krabicu dole. Kamo. Tak, už sme sem dali tú krabicu po 2000 rokoch. Počkaj, len musíme ešte posunúť. Nejak mi to dlho trvalo, aspoň 5 minút. Musíme toto stlačiť. Kamo, toto lobičko. Nice. Poďme to preskakať. Kamo. Nesmiem zdochnúť, inak ma to dá naspäť. Kamo, to je to úlohy spraviť. Kamo, hagi. What the fuck? Kamo, to je aké NPCčko, what the fuck? Kamo, čo ti jebe? To čo je? Kamo, on je rýchly. Kamo, nehaj ma. To je debil. To je kokot. Pozor. To je debil. What the heck? Toto je normálny update roka 2024. Kamo, nehaj ma. Debil, nehaj ma. Kamo, to je úplne legendary. Kamo, on je všade tento NPCčko. Poďme. Preskačeme. Kamo, čo mám robiť? Je podo mňou. Poďme. Kamo, let's go. Nice. Kamo, on je tu za mňou. Kamo, on je za mňou. Kamo, on ma zabije. Sviniar. On ma zabije. Ušiel som mu. Nie. On debil ma zabije. Toto je NPCčko. Priebané. Chodoriti. Ne. Nehaj ma. Kamo, ma skoro zabil. Kamo, troška ho tu lobneme, bugneme ho tu. Kamo, takto, nice. Sneaky picky like, poďme. Boom. Let's go. Zdochni, ty svinia. Kamo, on furt ide za mňou. Kamo. On je furt tu. Chuj, skoro ma zabil. Kamo, tá svinia ide všade. On je všade, úplne všade. Kamo, je mu úplne parkour. On je všade. Kamo, on sa tam bubol v stene, nice. Poďme. Sem sa už nedostaneš, kamoš. Haha. Kamo, on sem leze. Čo ti jebe? On za mňa leze. What the fuck? Čo je? Pomoc. On vie liesť. To čo je? Kamo. Tak to je legendary. Kúkajte na to, jak sem vyleze. Čo ti je? Kamo, on sa tam bugol v stene. Počkajte, kúkajte, jak sa vyleze. Poď sem. Ježišmaria. On sa mňa leze. No parkour nedáš, kamoš. No on spadol. Kamo, toto je úplne Poppy Playtime Chapter 4. Aj 5. Kamo. Toto studio to dobre vymyslelo. To je výborné. Oceňované. Kamo, tento parkour prejdeme. Kamo, ten Hagi Wagi je úplne legenda. Bum. To preskakujeme. Bum. Ešte tu dali tieto game passy.
To je celkom dobré. Pre ľuďmi. Toto popreskakujeme. Staneme sa až nakoniec. Dúfam, len tento chuj ma furt naháňa. Skoro som padol do jamy kvôli nemu. Nice. Sem už nedostane sa, nemáš tu žiadny rebrík. Tak ti treba, ty kokot. Ne, to jak spravím? Kamoši, toto mi trvalo asi 10 minút toto spraviť. Teraz ideme ďalší quest. Počkajte. Kamoši, toto bolo mega ťažké, spravil som to, ideme ďalej, kamo, nejaký výkričník, nejaký boss tu bude, zvedavý. Kamo, to čo bude? Takže toto je na konci Poppy Playtime. Tohto úplne updateovaného. No, to je doktor. To je doktor Harry Saver. Kamo, aká pesnička? Dobre to tu dali, no som zvedavý, čo sa deje. Kamo, mi sa tu spawnujú. Kamo! Debilovia! Kamo, nejdu po mne, oni sa zabíjajú. Somri! Debil! Somri! Kamo! Kamo, to čo? Bomby! Kamo! Budú bomby dávať. Kamo! Dáva. Máš si ten doktor zabiť. Kamo! Kde sú bomby? Kde? To sa tu spawnujú. Poďte preč. Preč. Toto je zdochne. Let's go. Kamo, bomba. To sú bomby. Kamo, bomby mi tu hádžu. Debilovia. Kamo. Kamo, to je úplný ending. Legenda. Legendary. Kamo, hagiovia si budú spawnovať. Zase je tu. Nehaj ma. Zdochni. Debil. Zdochni. Kamo, bomby. Let's go. Kamo. Toto je bomba. Kamo, čo tu tie bomby furt hádžu. Kamo, som to prešiel. Let's go. To sa mi nechce robiť. Wait a second. Kamo, si toto nechápem. Čo tu mám robiť? Kamo, break plank. OK. Poďme na to. Musíme to spraviť spolu. Kam tu je parkour. Čo mám tu robiť? Niečo tu má byť. Aha. Kam ma to odhadzuje? Kam, prečo ma to odhadzuje? Kam, prečo? Čo to? Six? Mám to opraviť? OK. Kamo, to som opravil. Kamo, nechápem, tie obička sa tam bugli. O! To čo je? Čo mám tuto robiť? Viem, aký je kód, ale... Ale čo mám teraz robiť? Mám sa nejak dostať sem hore. Ale ako? Aha. No. Aha, že to je parkour, ja som debil. No, poďme hore. Ja viem, kód na dverách. Spraň to, aby to... Všetko splnené. Kamo, len sa to tu buglo. Kamo, sa to tu buglo. Kamo, tu je 5 interact. OK. Kam sa tu buglo? Toto dole. Interact. Devinu potrebujem interact. Počkaj už. Že tu mám rebrík. Let's go. Ne. Interact. A ešte jedno a otvoríme dvere. Kamo. Srajda. Boom. Interact. Klikneme to. Kamo, dvere som otvoril. Let's go. Ne.
Kámo, toto bude ťažké. Toto poppy playtime, no. Som myslel, že to skip bude už koniec. A furt tu je, kamo. Toto jak mám prejsť. Ja som zomrel. Na budúce pokračovanie, čau.